A tam bola aj stiahnutá nejaká ústavná žaloba? Jednu ústavnú sťažnosť sme stiahli späť, pretože ju dostal sudca, ktorého považujeme za zaujatého a ústavný súd ho nevylúčil. Takže sme si nemohli dovoliť podávať ďalšie ústavné sťažnosti, ktoré by boli pripojené k tej pôvodnej ústavnej sťažnosti a rozhodoval by zaujatý sudca, ktorý má evidentne politické názory a nastavenie absolútne v rozpore s politickými názormi, ktoré prezentuje pán Bombic a kvôli ktorým aj aktuálne čelí väzobnému trestnému stíhaniu. Čiže to sme si nemohli dovoliť z dôvodu opatrnosti, takže tú prvú námietku, tú prvú ústavnú sťažnosť sme vzali späť. A možno sa bude prepracovávať a dávať nejako ešte raz? Alebo... Nie, tá už nie, lebo my si nemôžeme dovoliť, aby o obžalovanom rozhodoval preukázateľne ideologicky zaujatý sudca ústavného súdu. Čiže to by sme ťahali za kratší koniec. Takže sme sa rozhodli takýmto spôsobom a podávame ďalšie ústavné sťažnosti. Celkovo ich bude, zatiaľ sú 3, jednu sme zobrali späť, bude 4. a podľa toho, ako dopadne toto, tak bude samozrejme ďalšie. My sa musíme obracať na ten ústavný súd, aby sme mali priestor sa obrátiť potom na Európsky súd pre ľudské práva. A zajtra už bude nejaké rozhodnutie? Tuto bude rozhodnutie o väzbe. Nebudú to prekladať ešte na neskôr? Nie. Teda, nie. Ináč, dobre. Jednu otázku ešte môžem. Ako sa pán Bombic cíti, lebo predsa len možno... Cíti sa ako štandardne sme sa cítili všetci, ktorí sme považovali naše väzby za protiústavné. S tým sa nejakým spôsobom časom vysporiadate, ale to je na dlhšiu debatu a každý je individuálny. Proste každý k tej väzbe pristupuje či už ako k nejakému príkoriu, nejakej krivde, alebo ako k príležitosti pre duchovný rozvoj. To hovorím stále, dá sa k tomu pristupovať akože veľmi kvalitne. A dá sa využiť aj tá väzba na zmenu, na absolútny iný pohľad na svet, na osobný rozvoj a tak ďalej. Čiže to je strašne individuálne, ako k tomu kto pristupuje. A samozrejme je o mnoho jednoduchšie znášať väzbu, pokiaľ to vnímate ako krivdu, ako niečo, čo je protiústavné, protizákonné a čo je vlastne útokom na vašu slobodu prejavu. A takže v tomto prípade sa dá s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Ale to potom o osobnostnej štruktúre každého človeka. Tak to je na dlhšiu debatu. Každý sme to mali inak. Každý máme tú väzbu inak zapísanú a inak nás ovplyvnila potom v ďalšom živote. Na jeho telegramovom kanáli dnes písali niektorí ľudia také veci, že už možno sa urobili nejaké zákulisné kroky potom, ako sa pán Bombic ozval voči Smeru, respektíve voči vláde. Je možno, že už nejaké Viete čo, ja nechcem hodnotiť túto politickú aktivitu, lebo on je proste slobodný človek a on tak ako kritizuje jednu, tak kritizuje druhú stranu aktuálne. Samozrejme tie jeho vyjadrenia sú kritické aj voči politickej strane, ale ja tu nie som za to, aby som to komentoval, ja som tu čisto na snahu o zachovanie alebo maximálne uplatnenie jeho práv, na ktoré má nárok. Takže tieto politické vyjadrenia potom, keď raz ho pustia z väzby, tak môžete samozrejme konfrontovať s ním, ale bolo by to odo mňa akože nezodpovedné vyjadrovať sa k tomu. Ja mám samozrejme na to vlastný názor, ale nie je dôležité, aby som ho komentoval verejne. Ďakujem.